Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní našho ďalšieho videa. Dnes to bude tvarohový koláč s ovocím. Som chcela urobiť recept, ktorý by bol veľmi rýchly, aby bol lacný, samozrejme, aby bol chutný. Takže, aby sme to veľmi rýchlo urobili, aby toho bolo veľa. Čiže máme celý plech. Pozrite, aké pekný. Poďme sa pozrieť. Tak, na cesto budeme potrebovať múku, cukor, vajíčko, prášok do pečiva, olej, mlieko, ja mám sojové, no, z prášku rozrobené, a buď kakao, alebo ja mám karob. To je zdravá náhrada. Tak, na plnku tvaroh budeme potrebovať cukor, vajíčka, vanilkový cukor, toto je kukuričný škrob, tiež mlieko a pokrajané ovocie z zavaraniny. Tak. Takže nakoniec som sa rozhodla, že dva vajíčka použijem na cesto, lebo treba aj dva doplnky, ale tým, že mám len tri, no tak som sa rozhodla, že urobím plnku s jedným a cesto urobím s dvoma. Takže dva vajíčka do cesta treba vyšľahať s cukrom. Môžeme aj tak vyšľahať, a keď máte ešte nejaký ten šľahač, tak môžeme aj s tým. Samozrejme, šľahačom to bude rýchlejšie. A pozrite, farbu sa tu zmenilo a cukor sa takmer rozpustil. Pridáme mlieko a už takto rozmiešame rukou, stačí. Pridáme olej. Výborne, zmiešame to všetko. A pridáme múku. Ja mám pol na pol celú zrno s polohrubou bielou. Čiže polohrubú bielu. A celozrno má. Takže všetko to zmiešame, ono to zhustne. No, také riedke to nebude. Áno. Tak, a zatiaľ odstavíme. Nedávam prášok do pečiva teraz. Áno. Dám ho až potom, keď budeme dávať piecť. Zatiaľ pripravím plnku tvárok. Najlepšie použiť takýto hrudkový, teraz vám to ukážem. Nie je taký ten vymixovaný, tento je, áno. Lebo vymixovaný on je dosť mokrý a bude to ťažké, tá plnka. Pridáme cukor, jedno vajíčko, tak posledné, ale nevadí, dobré aj s tým. Pridáme trstinový cukor s vanilkou. A pridáme polovičku mlieka. Áno, nedávame hneď celé. Aby to vedeli sme vymixovať teraz do takej hladkej hmoty. Konzistencia taká hladká musí byť. Tak. Tak, to sme pomixovali. No a teraz môžeme pridať mlieko. Tak, čo nám zostalo ešte? Tiež to zmixujeme. Ochutnáme. No a keď je tu málo cukru, lebo v podstate čo som dala, tak to bolo 3 polievkové lyžičky, čo je dosť málo. Hej, a hnedý cukor, on nie je až taký sladký. Tak pridala som ešte 2 polievkové lyžičky, ale tú sladkosť si môžete sami, hej, urobiť, ako vám vyhovuje. Koláčik je veľmi ako nepresladený, to sa mi páči. No teraz pridáme kukuričný škrob. Alebo keď nemáte kukuričný škrob, tak jeden puding vanilkový, keď máte. Ja nemám. No a namiesto jedného vajca som predala ešte polievkovú lyžicu škrobu, no aby nám to podržalo. Zmiešame a ochutnáme. Či tentokrát je dosť? Dosť. Netreba. Tak, sme zmiešali, takže plnka je dosť riedka, vidíte? Dobre, plech. No, dáme, na plech dáme papier na pečenie. Tak, no a teraz cesto. Pridáme prášok do pečiva. Tak, a to treba poriadne vymiešať, aby sa dostalo všade. No, on sa všade dostane. Tak, vymiesíme to. No, vymiesíme, vymiešame skôr, tak. No a teraz vylejeme na plech. Tak to vidíte, takže je dosť také husté. Tak a nejakú čas si necháme. Tak. No a teraz to treba
roztiahnuť, aby všade bolo rovnaké. Inak poviem, cesto je veľmi dobré. Aj to preto hovorím. Tak som ešte doložila trošku, lebo sa mi videlo, že príliš málo v niektorých vrohoch a tak, takže som trošku. No a to, čo tam zostalo, vidíte. Tak pridala som vodu, obyčajnú vodu, a pridáme buď kakao alebo karob. Takže ja mám karob, no a všetko to zmiešame. A také to je trošku redkejšie, vidíte? Tak, aby sa to aj lialo. Výborne, zmiešame to. A teraz vylejeme plnku. Nebojte sa, vyzerá to, akože keď sa lejem, tak dosť je také riedke. No, nevadí, ono potom stuhne. No a tým tmavým cestom urobíme vzor, aký sa vám páči. Tak, normálne tu vyškriabeme, áno, a polejeme. Výborne. Tak, no a teraz ovocie. Ja mám v lete, čo som zavarala, marhule, tak takto rozložíme. Jaké chcete, môžete iné. A dáme piecť. Pozrite, jak sa to trasie sa celé pláva. Takže približne 30 minút na 200 stupňov. Áno, ale potom som ešte pridala zo spodu, aby to som mala istotu. Ešte 5 minút zo spodu. Tak, no a pozrite sa. Takže veľmi pekne to držím. Áno, pružné to je. Takže tu pozrite na rohoch, áno, dosť je stmavlo, to znamená, je ako upečený. Tak, výborne. Preložila som na inú mrežku, len preloženie sa mi nenatočilo, neviem prečo, takže vidíte, hej, z plechu som preložila, aby vychladlo. No, pozerajte, aké krásny, ale aký chutný. No, veľmi dobrý. Takže sa mi veľmi páči ten koláčik. Jednoduchý, no pozrite, aký pekný. Tak, vyskúšajte, možno to aj poznáte určite. Takže toto je taký tvarohový koláč, áno. A okrem toho koláča ešte vám tento odporúčam. Veľmi dobrý, tiež ten máme na kanále, áno, tak sa volá Vankušikový, tiež s tvarohom. Áno, no pozrite. Takže veľmi zaujímavý. Áno, a veľmi chutný. Veľmi. Takže to určite nepozrite, aké to je. No, prenádherný. No a ešte jeden recept, áno, ktorý by som chcela vás na to upozorniť. Sa volá pastierský koláč. Ja to mám veľmi rada. A daj ako malého pozerajú, možno podľa názvu, ale je to ideálny recept proste. Všetko v jednom, to je hore, áno, to je zemiaková kaša zapečená a potom dole je taká plnka. Plnka je zo zeleniny, veľmi pekne drží, áno, takže aj na druhý deň veľmi dobre sa zohrievať, čiže drží normálne ako kocky, hej, pozrite, toto je plnka, čiže tam ide paprika, huby idú, veľmi chutné to je. Takže urobíme plnku, vyložíme na to zemiakovú kašu, čiže máte dva v jednom a zapečieme, no pozrite, nádherný. Tak, takže toto vám odporúčam, vyskúšajte teraz na Veľkonoc, tak. No a na dnes je to všetko, ja vám ďakujem za pozornosť, počujeme sa v ďalšom videu. Majte sa pekne, dovidenia.